Čo ak vám poviem, že z tejto jednej tekvice som doma pripravila tekvicový krém, omáčku na špagety, tekvicový sladký chlebík, lievance, polievku, šťavu a pečenú tekvicu s tempehom. Áno, 6 receptov a všetky vám ukážem v dnešnom videu. Začneme tekvicovým krémom. Použijem jednu polovicu tekvice, ktorú zbavíme šupky. Šupky si ukladám, pridávam ich k ostatným odrezkom zo zeleniny a keď mám plný sáčok, uvarím z toho úžasný zeleninový vývar. Tento sáčok väčšinou schovávam v mrazničke. Polovice tekvice dám do vody, pridám paradajky, cibuľu, mrkvu a nechám variť. Druhú polovicu dám variť vedľa do menšieho hrnca. Keď je všetka zelenina uvarená, pridám polovicu hrnčeka. Hrnček má objem 250 ml. Pridám polovicu hrnčeka červenej šošovice. Tu milujem, lebo ju netreba namáčať a variť dopredu, tak ako iné strukoviny. Zamiešam a nechám šošovicu uvariť do mäka. Zatiaľ si na drobnejšie kocky nakrájam údené tofu a upečiem ho na sucho na vedľajšej panvici. Zelenina aj šošovica je uvarená, opatrne ju dám do mixéra, pridám soľ, kmín, karikorenie a lahôdkové droždie. Ak neviete, čo je lahôdkové droždie, začnite googliť, pretože je to naozaj veľký chuťový objav. Pre zahustenie a dodanie omega-3 pre zdravé vlasy a pevné nechty pridám cca 2 polievkové lyžice hnedého ľanu a všetko spolu rozmixujem. Nebojím sa mixovať horúce potraviny, pretože mám kvalitný mixér z BPA free materiálu, takže teplom sa do jedla neuvoľňuje žiadna toxicita ako pri nekvalitných lacných mixéroch. Len sa ubezpečím, že je povolený otvor hore na veku mixéra, aby mala odkiaľ odchádzať teplá para z jedla. Po poriadnom rozmixovaní si odoberiem kúsok omáčky na ďalší recept a do mixéra dám ešte kokosové mlieko a ešte viac indického karikorenia. Polievku ešte jemne rozmixujem, aby sa chute spojili a nalejem do misiek. Navrch pridám opečené tofu a bylinky, napríklad koriander alebo petržlenovú vňať. Polievka je síta, zahreje na tele aj na duši. Obsahuje zeleninu, strukovinu, zdravé tuky, je to proste plnohodnotné jedlo. Ako druhý recept tu máme špagety s tekvicovou omáčkou, ale použiť môžete akýkoľvek tvar cestovín, aký máte radi. Inak, poznali ste tento trik na otváranie špaget? Sranda, že? Cestoviny si uvaríme podľa návodu, do vedľajšieho hrnca dáme omáčku, ktorú sme si včera odobrali. Pozrite, ako krásne stuhla. To vďaka ľanovým semiačkam. Necháme ju zohriať a ak by bola príliš hustá, pridáme trochu vody z cestovín. A potom jednoducho cestoviny precedíme a pridáme k omáčke. Zamiešame, pridáme čerstvú bazálku a máme hotovo. Ďalší skvelý recept takmer bez práce, lebo sme zrecyklovali včerajšiu polievku. Milujem takéto recepty. Grácie, mile, ideme ďalej na recept číslo 3 a to je tento bezlepkový tekvicový chlebíček. Začneme mixovaním 2 lyžíc hnedého ľanu na múku a kým sa mixuje, do misky dáme hrnček múky podľa výberu. Ja mám bezlepkovú múku z manioku, čo je vlastne taký bratranec zemiaku. Pridám k múke lyžičku prášku do pečiva, lyžičku škorice, rozomletý ľan a zamiešam. Do mixeru dám 3 už prezreté banány, lebo tie sú najsladšie, zo včera uvarenú tekvicu, cca 1 hrnček, 4 lyžice kokosového oleja, 1 hrnček ovseného alebo iného rastlinného nápoja a sladidlo podľa výberu, sirup alebo cukor, to je už na vás. Všetko spolu rozmixujeme, stačí tak 1 minútu a tekutú zmes nalejeme do sypkej. Opatrne zamiešame a dáme do papierom na pečenie vyslanej formy. Môžete toto cesto použiť aj do silikónovej formy na mafiny, donaty alebo iné pečivo. Pečieme 30 až 45 minút na 180 stupňoch, necháme úplne vychladnúť, to je veľmi dôležité, a až potom nakrájame. Ja tento chlebík milujem s arašidovým maslom alebo kokosovým jogurtom. Skvelý spôsob, ako zjesť zeleninu, však? A keď už sme pri tých sladkých receptoch, poďme na lievance. Ostala nám ešte uvarená tekvica, tak ju použijeme. V mixéri si na sucho rozmixujeme hrnček celých ovsených vločiek na múku, pridáme hrnček rastlinného nápoja, napríklad sojové mlieko, kokosové, mandľové, 2 lyžičky kokosového oleja, lyžičku perníkového korenia, hrnček uvarenej tekvice a všetko rozmixujeme na hladké palacinkové cesto. Ak je potreba, pridáme ešte rastlinný nápoj. Mixer vypnem a pridám lyžičku prášku do pečiva
Zamiešam do cesta, ale už nemixujem a nechám odpočívať 5 minút. Na panvicu dám trošku oleja, lievance a opečiem ich z oboch strán. Môžete si z tohto cesta urobiť aj klasické tenké palacinky. Jahodový džem, kokosový jogurt alebo čo máte radi a sobotné raňajky ako z filmu sú na svete. A aby sme neboli veľmi presladení, poďme na polievku. Tú vodu, z ktorej sme varili tekvicu, si pamätáte? Jasné, že som ju nevyliala. Použijem ju ako základ na polievku. Dám tento tekvicový vývar variť, pridám sladké a klasické zemiaky, nakrájané na kocky a nechám uvariť. Keď je zelenina uvarená, pridám žltý hrách, ktorý už mám uvarený a zamrazený. Takto robím so všetkými strukovinami. Nemusím tak používať konzervy a mám strukoviny vždy po ruke. Pridám soľ, obľúbené korenie a od oka paradajkový pretlak. Nechám prevariť a jednoduchá polievka je hotová. Vedeli ste, že tekvicu si viete aj odšťavniť? Tak teraz už viete. Tekvica bez šupky a jadierok. Toto všetko si schovajte na zeleninový vývar a šťava spolu s mrkvou a sladkým jablkom je dokonalá kombinácia. A keď už som odšťavovala veľké kusy, povedala som si, že vám ukážem, čo robiť, ak vám zastane odšťavovač. Občas sa to môže stať, ak ovocie alebo zelenina nemá veľa vody a je to veľký kus, tak sa stroj môže zastaviť. Potom stačí dať len spätný chod a znovu spustiť odšťavovač. Všimli ste si, ako mi šťava ladí k oblečeniu? To nebol zámer. Táto šťava je dokonalá, ale vieme ju ešte vylepšiť. Ako? Pridáme škoricu. Mňam. Potom to chutí ako tekutá štrúdľa. To musíte vyskúšať. No a dostávame sa k poslednému receptu, a to k pečenej tekvici s tempehom. Tempeh veľa ľudí nepozná a to je chyba. Je to fermentovaná podoba sojových bôbov s vysokým obsahom proteínov a vitamínu B12. Stačí dobrá marináda a tempeh si zamilujete. Skúste zmiešať sojovú omáčku, ale tú kvalitnú, nie Maggi, s grilovacím korením, čili prelisovaným cesnakom, lahôdkovým droždím, to sme už spomínali v prvom recepte, jablkovým octom alebo rýžovým octom a paradajkovým pretlakom. Zamiešajte to všetko a pridajte na plátky nakrájaný tempeh naturál. Dajte na plech vyslaný papierom na pečenie. Keď sú kocky tekvice z polovice uvarené, pridajte ich k tempehu a roztlačte ich pohárom. Osoľte a pridajte lahôdkové droždie. To robí všetko 10 krát lepšie. Dajte piec na 190 stupňov na cca 20 minút, potom z plechu vezmite tempeh a tekvicu ešte nechajte dopiecť 10 minút na 200 stupňov. Nebojte, tempeh nie je spečený, len je tmavý od sojovej omáčky. Počkajte si, nech tekvica trochu schladne, nie ako ja, čo som si pri prvom hryze popálila jazyk. Dajte si k tomu obľúbenú omáčku, šalát a ľahká večera je na svete. Tak čo? Ktorý recept si pripravíte? Dajte nám vedieť v komentároch. Nezabudnite dať odber nášmu YouTube profilu a sledujte nás aj na Facebooku a Instagrame.